Varovanie. Toto video obsahuje vymyslené fakty, ktoré som si len tak späty vyťahoval počas jedného z našich streamov. Preto prosím, zachovajte kľud a pokoj, žiadnu paniku. Koniec sveta neprichádza v roku 2021. A ak? Tak nezabudnite, že som vám to hovoril ako prvý. Na čo sa tešíš na dvojku? Naturalize? Čoho? A mali sme ísť asi na ten roket. Lebo mám tu dvoch primadov, oni sú vlastne fakt primadi, ktorí sú postihnutí, okrem toho sú toxickí a okrem toho nehrajú. Na 2020, ježe 2020, aj som presne rozmýšľal, hovorím si dvojka na 2020, čože? Podľa mňa netreba dvojku, akože čo som videl niektoré obrázky, tak podľa všetkého tento rok ani neskončí. Bude proste 31.12.2020, 23.59 a zrazu buď naskočí hore taká tá lišta overtime jak z Overwatchu, alebo 32. alebo 24. 5. hodina 6. toho istého dňa alebo 13. mesiac, ty kokso, 13 pán Boh 13. Ja celý čas hovorím chalani, že ako hovorte si, čo chcete, podľa mňa majovia neboli vôbec tak mimo. Vôbec neboli tak mimo, ako vyzerali. Akože podľa mňa ich predpoveď 2012 nebola vôbec mylná. Podľa mojej teórie, a to som vysokoškolsky vzdelaný človek, majovia predpovedali koniec sveta na rok 2012. Lenže, pointa je v tom, majovia mali iný formát zápisu dátumov. Tak ako napríklad my máme v Európe dni, mesiace, roky. V Amerike majú mesiace, dni, roky, zápisy. Majovia to mali trošku opačne a preto to zapísali ako 2012. A my sme to pochopili ako 2012, lenže tak to vôbec nie je. Je to v skutočnosti 2021, kedy príde koniec sveta. A to vám hovorím ako vysokoškolsky vzdelaný človek, tak to musí byť pravda. Budeme sa hrať, že akože... Akože ten Danny tu rozdáva neskutočne. Takže tak, odložia nový rok kvôli korone? Tomu ver. O koľko to odložíme mesiac? Hej, konšpirátor alias Kotleba? Nie to alias Kotleba, prestaň. To je based on true story. Nie je na tom nič konšpirácie, proste je to realita. To, že vy neviete čítať majské kalendáre a že proste nikto na to nie je väčší odborník než ja. Za to akože ja nemôžem. Prepáč. Ja teraz svoju odbornosť nebudem skrývať pred svetom len preto, že vy sa bojíte pridať pravdu. Ďalší rok je koniec. ČT33. Dáme to, ty si PPG. Prestaň, kde máš vodku s soľou? Nemám. Však nebol som nakazený, takže nemusím sa liečiť. Haló? Zas akože nevnúcujte nám tú falošnej choroby. Dám mu hlavu insta? Či ma je tu? He? Wait, what? Hey, clear. 1B. 1B, based on fake story? Prestaňte, jaké based on fake story? Based on true story. Zo skutočných skúseností. Chceš vidieť moje skriptá majológie? Moje normálne skriptá, vďaka ktorým dokážem takto luštiť a čítať majské kalendáre a hovorím ti, že koniec sveta 2021. By the way, to si kľudne klikni. A keď bude končiť, tak by to mali vysielať na New Times Square. OK, GG, bye. Okay. To by bolo.